videjko normálno. A dneska to bude môj život, piškota. Najmä mám sa piškot. A určite mi dajte prosím odber. A ideme na super môj život. No, keď to bude so Sigmaviškom, takže užite si to. Dobré ránko si. To je pohodené. Hej, stávaj! A čo sa deje? Musíš ísť dneska do roboty. Som unavený, jak skambia ešte. Ale to mňa nezajíma, pôjdeš do roboty. Som extrémne unavený. Nemôžem ísť ešte do roboty, prosím. Ale ideš, proste ideš. To mňa nezajíma. Dobre. No ideš, dovidenia. Ideš. Dobre, piškotík. Pôjdeš to ty do roboty, lebo si toho nepracoval. Prečo musím ísť dneska do roboty? Lebo ideš do roboty, môj zlatý. Ale ja nechcem ísť do práce. Dovidenia, ideš do práce. Ideš do roboty, dovidenia. Dovidenia. No ja idem do školy. Ideš do školy a nezajíma ma to. Prečo mi ukázal? Ideš do roboty a dovidenia, tyjo. Dovidenia. Ha. Ja si dvojiško daje dobre. Ale som dobrý. Ježi Klaviško, prečo tu není nachystané to? Lebo som to nezabudol asi. Si Klaviško. Ale nepočujem. Ale počuješ ty slúchaniu. Tu máš desátu pekne. Jau, vajs. Čo si mi To mňa urobil? nezajíma. Tyjo. A prestaň Jau, to obkávať. bolelo. Ale nebolelo určite. Vôbec to nebolelo. A dovidenia, poď už do školy. Aha. Pôjdeš už. Ja už radšej pôjdem do tejto roboty. Daj si radšej ten ruksak. Takže už som si nachystal Baťo. Dobre, takže ťa idem zaviesť. Prečo mi tak nadávaš? Lebo si malý. Takže poď radšej. Ja to skúsim po svojich nohách. Ale ideš. Poď autom. Pekne. Je ti to jasné? No Maličký. dobre, ja už idem. No to mi bolo jasné. A kde máme to auto vlastne? Máme ho... Čo? Nemáme to My tu... auto. To tu nemáme? Není. To je divné. No asi nám ho niekto ukradol. No to je divné veľmi. OK. Tak ideme na tomto. Ja ani nedočiahnem. Ale dočiahneš, idem Dobre, radšej. ako som dočiahol, keď som sa musel rozsteliť. Si Klaviško. No ideme. La. Ideme do Pizza Hutu. Aha, málo. Musím ísť do Pizza Hutu. Áno, to vím. Si zistil na telefonu, alebo jak si to pochopil? Normálne som to zistil a ideme tam. Už sme tu. Poď už. Tak čauko. Dobre, tak choď. Jo, nerob blbosti a dovidenia ideme. Aby ťa nevyhodili. Ja už idem. Tam je Italiano pizza.
Dobrý deň. Dobrý deň. Áno, to som ja tu pracujem. Aha, Piškotík, hovoril mi o tebe Sigma Miško. Víš, Áno, ja tu mám pracovať. no, aha, Áno, jo. pracujem. Čože, to je divné. Dobre, tak poď radšej. Taký Ja malý sa to nemôžem, psík. že mám poruchu takú. Aha, to som nevedel. Ale poď. Dobre, ja nemôžem vyskočiť ani poriadne. Ja ti pomôžem, tak 3, 2, 1, Ty hop. to vieš čo teraz. Á, vadí? Ďakujem. Tak. Tak poď. No, ďakujem. Budeš asi variť pizzu. Budeš asi variť. Budeš asi variť pizzu, poď. Poď variť. To je si ten osnáčik. Jasné. To je si ten osnáčik. Dobre. Mne to nejde. Čo, to je divné. Značík. To je divné, že ti to nejde. Dobre. Tak poďme na to. Sú tu nejaké pizze na Nemám pizze? variť, alebo nemám variť? Už nemám variť. Jo, nebudeš variť. Nemôžu. No. Ešte nie. Ešte si nevaril? Ty si ešte nevaril? Tyjo, to je divné, ale takže budeš predávať. Budeš predávať, je ti to jasné? Ale ja som taký malý, že ja nedočiahnem. Evadí, takže nejako vyskoč. Ideme vyskúšať to. To je veľký problém asi. No to je jasné. Takže ja si Ale ďakujem, že prosím. ste nás vyšli, lebo ja som Dobre, idem si urobiť takú skúšku. Dobre, aby som vedel. Takže... Takže idem. obieť nejaké. Ja si Dajte, hovoriť. Ja si chcem jednu šunkovú s kukuricou. Šunkovú pizzu. Aha. A na to si prosím A čo si kukuricu. dáte na pitie? No, dám si asi jednu Čo si dáte na kolu. pitie? Hovorím go, ty si taký Dobre, húry. jedno kolečko. Ešte všetko. Batávo po robote. Aňo. Ja. Jaj, konečne už idem domov. To bol dneska náročný deň. Takže konečne, kedy tu není on, tak ja idem rýchlo pešo. A idem si trošku užiť den, lebo dneska bol veľmi zlý den. Takže tak. Ale nevadí. Dobre, ale akože v pohode dan to bol, keď som musel ísť do práce. Ale aspoň mňa nevyhodil dneska. Dúfam, že mňa nevyhodil. Ale ja už sme tu doma. Konečne, keď náš dom vypadá ako vojenská základna, ale to nevadí. Takže super. Sigmaviško tu není? Sigmaviško, halo. Idem tu, kedy sa nemôžem tu pozerať. O, tu nemyslím dobre vážne. Tyjo, to je extrém. Ja som nevedel, že tu má zbranie. To teď on mňa zabije, lebo som do tej miestnosti nemal nikdy ísť. Čo teraz? Dám si asi dole baťok ako prvé, jak som došiel tu. Ale dám si to dole. Tak, a čo teraz, kámoško? Ja už vím, že mňa vybleská. A dá mi zaracha. Lebo som malý. To robia každému decku. To nemyslím vážne ten. Piškot, kde si? Prepáč, Sigmaviško, prepáč, naozaj, prepáč. Ale to mňa nezajíma. Prečo si to urobil? Sigmaviško. Prečo si to urobil? Prečo si tam išiel? Teba vyhodili? To nemyslíš vážne. Nie, prosím. To mňa nezajíma. Proste dostaneš asi zaracha. Jo.
Tak co se ho vyhodili? Nevím. No to mě nezajímá. Něco zlé kůně. Víš čo, nechám tě asi. Lebo, Dostal zase výpověď. jo, dostal jsi si výpověď. Dostaneš asi záracha, nevím. Asi ti nedám záracha. Ale budeš jen... Dobré, já jsem nic nedostal, jdem spinkat. Dobre, tak poď. Tak dobro, noc. Keď sa vám toto videjko páčilo, tak dajte like a odber. Tak sa vidíme v ďalšom videjku, tak čauko. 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 Spiško to.